Vítaj na ACRP, novom, modernom a kvalitnom Wipe is On serveri, ktorý prináša úplne inú úroveň roleplay zážitku. Chceš byť policajt, ktorý udržiava poriadok v uliciach Los Santos? Alebo sa radšej postavíš na druhú stranu zákona a staneš sa napríklad vodcom kartelu alebo mafie? Na ACRP je to len a len na tebe. Server taktiež disponuje dennými odmenami, tabletom s aktivitami, dosiahnuteľné činnosti a rôzne udalosti. Nejde len o hru. Tu ide o to stať sa kýmkoľvek, koho si len dokážeš predstaviť. U nás nájdeš aktívnu komunitu, férové vedenie a realistický roleplay, ktorý ťa vtiahne od prvého momentu. Pripoj sa k nám a začni svoj príbeh ešte dnes.